oleja, benzínu a rev dvojkolesových koní. To všetko zažiješ už túto nedeľu v Širokom. Na jednej z najlepších tratí na Slovensku sa uskutočnia preteky slovenského pohára v motokrose. Na trati v Širokom uvidíš v akcii najvyhlásenejších slovenských a zahraničných motokrosových jazdcov. Príď si užiť adrenalín a vyhraj v tombole profesionálnu motorku od ICF Slovensko. Už túto nedeľu